Máme 1. oktobrový deň a máme aj pripravené správy. Nech sa páči. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyzval kosovských Srbov, aby využili svoje hlasovacie právo a podporili srbskú listinu. Týmto krokom znemožnia manipuláciu ohľadom srbských záujmov. Vo vyhlásení pre RTS Vučić dodal, že srbská listina zažíva skutočný politický teror a prenasledovanie zo strany kvázi štátu, ktorý podporuje časť medzinárodného spoločenstva. Poukázal na skutočnosť, že len predstavitelia srbskej listiny nemôžu mať podporu z centrálneho Srbska v predvolebnej kampani, na rozdiel od albánskych strán, ktoré žiadny takýto problém nemajú. Prezident tiež vysvetlil, aké môžu byť prípadné dopady manipulácie v kosovských voľbách. Druhé regionálne business fórum, ktoré spoločne organizovali pokrajinské zhromaždenie, rozvojová agentúra Vojvodiny, ako aj Vojvodinská hospodárska komora, zhromaždil dnes spoločnosti a hospodárov z viac ako 10 krajín. Je to príležitosť nadviazať medziregionálne hospodárske styky a dohodnúť konkrétne projekty, čo je aj jedným z uzáverov tohto fóra. Jednou z hlavných otázok nielen našich, ale aj zahraničných hospodárov je, ako liberalizovať podmienky podnikania, respektíve zredukovať prehnané administratívne záležitosti. Dlhé čakanie tovaru na hraniciach určite spôsobuje neúčinnosť zahranično-obchodnej výmeny a je aj jedným z hlavných problémov, s ktorými sa zaoberá dnešné fórum, vysvetlil podpredseda pokrajinskej vlády Đorđe Miličević. Dnes sa začína uplatňovať zákon, podľa ktorého určité kategórie občanov majú právo na bezplatnú právnu pomoc. Vyše 300 právnikov, ktorí splnili podmienky a absolvovali prípravu, získali teraz povolenie od ministerstva spravodlivosti, aby poskytovali takúto pomoc. Podľa slov ministerky Nely Kuburovičovej, takýto zákon je úplnou novinkou v našom právnom systéme a paralelne s praxou sa budú konať aj potrebné korekcie. Podľa jej slov, obce aj doteraz podľa ústavy mali poskytovať bezplatnú právnu pomoc, no novinkou je to, že ju teraz budú mať na starosti osobitné služby, respektíve špeciálne určené osoby, ktoré rozhodnú, či niekto spĺňa podmienky na bezplatnú právnu pomoc alebo nie. Základná škola Simeon Aranický v Starej Pazove dnes oslávila Deň školy a 10 ročie od jej vzniku. Táto vzdelávacia ustanovizeň začala s prácou 1. septembra v roku 2009 a meno dostala podľa pravoslávneho farára. Deň školy sa tu oslavuje vždy v rovnaký deň, ako spomienka na 1. október 1896, keď Simeon Aranický vstúpil do svojej duchovnej služby v Starej Pazove. Dnes začal 10. ročník októbrových dní solidárnosti so starými osobami a nesie názov Pre starých s láskou. Každý útorok až do konca mesiaca sa budú pri tejto príležitosti organizovať rôzne podujatia v klube denného pobytu v Staropazovskom parku a začiatok bude vždy o 18. hodine. Prvým podujatím sú Fenixové priatky s hosťom, poetkou Dankou Stojilkovičovou. Organizátorom októbrových dní solidárnosti je Centrum sociálnej práce Stará Pazova. Počas mesiaca sa plánujú rôzne iné posedenia, napríklad aj stretnutie starých s tými najmenšími z materskej školy Poletarac a bude to podujatie medzigeneračnej solidárnosti. V rámci projektu Mladí v pohybe sa v Starej Pazove bude zajtra realizovať dielňa pre mladých na tému Mobilita mladých, ktorú organizuje Organizácia srbských študentov v zahraničí. Lokálnym partnerom je Kancelária mladých obce Stará Pazova a projekt podporuje aj Ministerstvo mládeže a športu. Cieľom je, aby mládež v jednotlivých obciach bola informovaná o programoch možnosti štúdia v Európe aj vo svete. Dielňa sa začne o 13. hodine vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove. Toto stretnutie je určené najmä pre stredoškolákov v poslednom ročníku, ale aj pre ďalších študentov, ktorí rozmýšľajú o vzdelávaní v zahraničí. Srbský tenista Dušan Lajovič prehral v Pekingu s Grékom Stefanosom Cicipasom 1-2 v zápase prvého kola ATP turnaja v sérii 500. Tretí spoločný zápas týchto dvoch tenistov sa skončil po treťom sete, po dvoch odohraných hodinách, počas ktorých bol viac sústredený a lepšie reagoval Grék, momentálne 7. najlepší hráč sveta. Očakávame premenlivé počasie, malo by byť polooblačno, ale meteorológovia nevylučujú ani slabý dážď. Denné teploty od 18 do príjemných 25 stupňov. Vietor bude fúkať slabo z juhu, podvečer z východu. To už bola posledná informácia. S novými správami sa prihlásime zajtra.